Hello, dneska je jeden deň, dneska je stávanie Maja, je 7:37, idem na autobus do Nitry, lebo mám ešte jazdu, takže sa vidíme potom. Viete čo, nechala som si rovnaký outfit zatiaľ, možno sa večer pôjdem ešte prezliecť, ale oni to tam už chystajú od rana. A ja som teraz prišla domov, čiže idem tam chystať. Neviem, či som si spravila dobrý účes. Je 13:25 a začína to oficiálne o 5:00. Zobrala som si koženku pre istotu, keby mi náhodou bola zima, lebo možno takto zostanem oblečená až do večera, ešte uvidíme. Vypracovaný som už. No. Čo idete, hej, preslepky? No, že? Auto pýtaj. Čo? Co musím dať? Počkaj, však to sa dáva. A ti môžem zarobiť. Ty do čo ti zarobiť? Hodinu pred konzumáciou alkoholu do kilu. Pred? Tak to už si piči. Nevadí, však to za účinku je tak. To si mal nové šlo to odmerať. No, ale rýchlo. Si s vedúcou Lenkou Vančovou určite. Tretie je najlepšie.